Keď točíte film, musíte si dávať sakra pozor na niekoľko vecí. Musíte zohnať financie, hercov, štáb, šikovného režiséra, dohliadnúť na to, aby vám tie financie stačili, nerúbať príliš vysoko, aby ste potom nepadali veľmi hlboko do pasce dlhov a nesplnených snov. A to platí dvojnásobne, keď točíte film pre tak malý trh, ako je Česká alebo Slovenská republika. Produkcia sa tu proste finančne nemôže rovnať tej hollywoodskej. Lenže niekedy sa objavujú tvorcovia, ktorí nemajú radi hranice a potom to ľutujú. Dnes sa pozrieme na filmy, ktorých produkcia bola spojená s problémami, kontroverziami a nevyriešenými financiami, z ktorých niektoré položili celé skupiny ľudí, producentov a niekedy skončili až pred súdom. Ja som Marek Čabák alias Killer a pokiaľ nás chcete podporiť, nezabudnite na like, komentár alebo odber, taktiež nás môžete vychváliť, to je teraz taká nová vec na YouTube. Teraz sa pozrieme na 7 najkontroverznejších českých a slovenských filmových prúserov. Andělská tvář. Romantická dráma odohrávajúca sa vo Francúzsku 19. storočia od režisera Zdenka Trošku mala viac ako trošku problematickú produkciu. Aj keď ide o najlacnejší film na našom zozname, rozpočet presahoval 70 miliónov korún, čo výrazne presahuje aj dnešný priemer. A toto bol rok 2002. Partner, ktorý mal film financovať, stiahol z rozpočtu 20 miliónov korún 3 dni pred natáčaním a producent Jiří Pomeje sa potom zadlžil a film financoval úvermi. Navyše film dobre nedopadol ani v kinách. Diváci a kritici sa vysmievali scenáru a hereckým výkonom. Mal mizernú návštevnosť a v českých kinách zarobil iba 4,6 miliónu korún. Pomeje sa kvôli dlhom dostal pred súd, kde čelil obžalobe z úverového podvodu. Napriek tomu, že bol obžaloby zbavený, malo to dopad na jeho kariéru. Zdeněk Troška sa iba oklepal a točil ďalej, ako by sa nechumelilo. Hlavne komédie, lebo ty očividne zarábajú, aj keď stoja za prd. Filipe, přece nebudete stát venku. Můžete zůstat tady. Hurvínek a kouzelné muzeum. Režisér Martin Kotík sa v roku 2010 rozhodol oživiť najslavnejšiu českú bábku, to je Loutka pre našich českých divákov, pre modernú generáciu. Zabralo to nakoniec 7 rokov práce, zapojila sa 250 ľudí z 5 zemí a technológia na úrovni veľkých štúdií. A dosť sa to potentovalo. Iba samotný scenár bol prepísaný toľkokrát, že už nikto nevie, koľko mal vlastne verzií. Za to môžu predovšetkým nemeckí partneri, ktorým sa klasické poňatie príbehu veľmi nepáčilo. Pre divákov bola najväčšia kontroverzia zmena hlavných postav. Konkrétne ide o syna, z ktorého sa stal punker. A síce bola animácia vysoko kvalitná, príbeh pripomínal v podstate Noc v múzeu a tak veľmi nenadchol. Film bol predovšetkým ale prehnane drahý. S rozpočtom 170 miliónov korún patrí medzi najdrahšie české produkcie. Tržby dosiahli len necelých 23 miliónov korún doma a 48 miliónov v zahraničí, takže film zostal v hlbokej strate, ale deti si ho v televízii stále užívajú rozhodne viac než dospelí. Bátori. Juraj Jakubisko bol jedným z najznámejších a najlegendárnejších slovenských režisérov. Jeho filmy sú dodnes známe ako na Slovensku, tak aj v Česku a mnohé aj v zahraničí. Keď ale v roku 2008 natočil svoju verziu udalostí o uhorskej šlachtičnej RŽB Bátori, výsledok nedopadol najlepšie, aj keď titulná pieseň filmu je absolútny banger, o tom sa hádať nebudeme. Produkcia filmu bola drahá, veľmi drahá. Dostala sa na úroveň 10 miliónov eur, teda niečo okolo 230 miliónov korún. Finančné prostriedky pre režisérovú megalomanskú víziu zháňala všade možne jeho manželka a producentka Diana Jakubisková. Film pritom obsahoval iba jednu bojovú scénu. Peniaze boli minuté predovšetkým na prenajmy historických priestorov, kostýmy a honoráre. Navyše mnoho remeselníkov nebolo riadne zaplatených a od tej doby s Dianou Jakubiskovou odmietajú spolupracovať. Film sa nedočkal ani dobrých recenzií a ani dostatočných zárobkov. Najvyššie odhadované číslo je 96 miliónov korún. Jan Žižka. Petr Jákl sa rozhodol v českých podmienkach natočiť hollywoodský veľkofilm a ešte si k tomu prizval zahraničných hercov. Českého junáka Jána Žižku tak hral Ben Foster a objavili sa tu aj Michael Caine, Matthew Goode, Sophie Lowe a mnoho ďalších. Film bol drahší ako maslo na Slovensku za súčasnej vlády a absolútne to nezarobil naspäť. Za to mohli predovšetkým vysoké honoráre zahraničných hercov a drahé výpravné scény. Film bol navyše kritizovaný za neprehľadné akčné scény a historické nepresnosti a že tých bolo. Mali sme o tom celý hodinový pokec s historikmi a kostýmermi priamo u nás v štúdiu. Link nájdete v popise, ak by vás to zaujímalo. Film prakticky nemal šancu sa zaplatiť, keďže v českých kinách zarobil iba 55 miliónov korún a stál takmer 0,5 miliardy korún. V amerických kinách zarobil len pár miliónov. Ale tento genericky vyzerajúci stredovek v hollywoodskom štýle mal obrovský úspech na Netflixe, kde sa pod rovnakým generickým názvom Medieval dostal do top 10 sledovaných filmov.
ale to bolo všetkým na veľký teplý prd, pretože film bol predaný v balíku s inými filmami a tak tvorcovia z Netflixu nezarobili ani deravý groš. Pokiaľ ste Žižku nestihli v kine a z nejakého dôvodu by ste ho chceli vidieť na tom Netflixe, možno by vám mohli pomôcť herné kupóny CZ, náš dnešný sponzor. Okrem herných kupónov na rôzne platformy si v obchode môžete kúpiť aj kupóny práve na Netflix v hodnote 400 a 1000 korún. Hneď po zaplatení si ich môžete nechať zaslať na e-mail a vyriešiť tak napríklad darček na poslednú chvíľu. A ak to chcete mať pekné, môžete si objednať fyzické darčekové balenie. Platiť môžete niekoľkými spôsobmi vrátane Apple Pay či Google Pay. Teraz sa ale pozrieme na film, ktorý už na Netflixe ani len nenájdete. Panství. Známy producer Martina Dejdara, tváre baru Dady's a parfému Dady's, kvôli ktorému sa zadlžil až po uši. Snaha o typickú anglickú detektívku so zahraničnými hercami a režisérom stála 170 miliónov korún, čím sa film zaradil medzi najdrahšie české produkcie. Na výrobu prvého českého anglicky nahovoreného filmu si musel Dejdar s ďalším producentom Michailom Švábem, čo bol hercov švagor, z ktorého sa neskôr vyklul mafián, požičať. Aby sa film zaplatil, herec si vzal úvery v banke. A pretože potom nezarobil, herec ich musel cez 10 rokov splácať. Podľa herca sa film ale v skutočnosti výborne predával v zahraničí na DVDčkách, ale zahraničný distribútor im neposlal žiadne peniaze, teda okrem miliónov korún na začiatku. Údajne sa v jednej chvíli predalo až 75 000 DVDčiek. Pre Dejdara tak bolo natáčanie filmu, ktorého uvrtalo do rokov dlhou obrovským prúserom. Bubeník a princezna. A teraz sa dostávame k titulom, ktoré nikdy, nikde neuvidíte. Animovaný film Bubeník a princezna sa v roku 2018 predstavil absolútne bizarným, hrozne hnusne animovaným trailerom, v ktorom bolo dokonca počuť aj hlas Karla Gotta. To všetko ale tvorcovia označili za marketingový ťah, pričom plánovaná premiéra sa neustále posúva. Produkcia filmu stála 80 miliónov korún, údajné dátum vydania sa neustále menilo a tvorcovia sa dokonca snažili vybrať peniaze na Kickstartery na videohru. Nevybrali, takže ako hra, tak ani film vážne nikdy nevídu. Tvorcovia tak úspešne prepálili cez 80 miliónov korún na kto vie čo a Bubeník a princezna sa tak stáva neuveriteľným prúserom českej kinematografie. Ale inak oni stále tvrdia, že ten film vidia, že na ňom pracujú, akurát ty vole. Verím to ešte niekto? Ja im to neverím. Tak tohle jsem tedy nečekal, ale tentokrát jsem to čekal. To bych asi nebyl dobrý král, kdybych tohle nečekal. Poslední z Aporveru. Legendárne české fiasko, dosť možno vyslovene tunel, kvôli ktorému sú tvorcovia vyšetrovaní políciou. Poslední z Aporveru mala byť ambiciózna fantasy dráma kombinujúca živých hercov a počítačovú animáciu od režiséra Tomáše Krejčího. Ten so spoločníkom Jiřím Košťálem založil v roku 2004 produkčnú filmu Actors Runaway Agency. Pre soundtrack oslovil mimo iných Markétu Inglovou, Lenku Dusilovou alebo Moniku Načevu. Ako strihača najal Terryho Ravningsa, ktorý kedysi strihal Votrelca, Blade Runnera alebo Jentl. Potom sa vystriedali ešte ďalší traja strihači. Krejčí vypúšťal o filmu bombastické tvrdenia o 120 hercoch, množstve zahraničných investorov vrátani Walta Disneyho a najviac trikovom českom filmu a mnoho ďalších. Pôvodný rozpočet 63 miliónov korún postupne bobtnal, až sa v roku 2013 dostal na úroveň 241 miliónov korún. A dátum premiéry sa neustále posúval, až zostalo niekde v nedohľadne. Koproducentov to prestalo baviť. Česká a slovenská televízia, Slovenská spoločnosť Farbika, Český fond kinematografie a 13 ďalších koprodukčných partnerov sa pozrelo na zmluvy. A zatiaľ, čo sa Krejčí rozhodol film kompletne prerobiť do 3D, alebo odletel aj celým štábom na Havaj na dotáčky mrakov, Státny fond kinematografie zistil, že zo všetkých tých slúbených scén a špeciálnych efektov neexistuje vlastne skoro nič. Marek Veselický z firmy Farbika pre iDnes.cz povedal, že výsledkom po 6 rokoch práce a utratených 240 miliónov korún je 5-minútová ukážka a kopa nezostrihaného, nesúrodého materiálu bez zvuku a riadnych technických poznámok. V roku 2017 Krejčí tvrdil, že film je vlastne celý hotový, že je nakreslený, len tomu chýba niekoľko vrstiev špeciálnych efektov, ktoré sú pre film kľúčové. No a dnes je rok 2025 a film stále nie je nikde a nikdy ho asi ani neuvidíme. Poslední z Aporveru je také fiasko, že o tomto nedokončenom megaprojekte už stihol vzniknúť celý dokumentárny film Nekonečný príbeh posledního z Aporveru. Uvidíme, či toto kinematografické fiasko ešte niečo prekoná, ale zdá sa, že ešte dlho nie. To bolo síce dosť dlhé miesto, ale uznáte, že v tomto prípade sme museli ísť trošku viac do hĺbky. To je ale pre dnešok vše. Nezabudnite na like a odber, alebo teda to vychválenie, to nám veľmi pomôže. A do komentárov napíšte, čo si o tom všetkom myslíte, alebo či sa k týmto filmom zaradí aj zrovna natáčaná veľkolepá česká fantasy Srdce Aldorie, ktorom hrá John Rhys Davies, alebo teda Gimli z Pána prstenov. Kompletné video o podivnostiach a produkcii tohto filmu nájdete v popisku a do ďalšieho videa. Ahoj!